Poďme si dnes opäť niečo vyrobiť. Čo to bude tentokrát? Tak tentokrát som sa oholil, takže som omladol o 10 rokov. Tentokrát to bude miniatúrna záhrada, ktorá bude schovaná v takejto sklenej nádobe. Čo budeme potrebovať? Kafe, nejakú sklenú nádobu, biely piesok, vulkanická drť, lávová drť, buď to lávu v červenom otieni, alebo lávu v sivo-čiernom otieni. V týchto sáčkoch je teda veľmi jemná lávová drť vo veľkosti 1 až 3 mm, suché vetvičky. Substrát, ja tu mám teda zmes hliny, nájemno nasekanej rašeliny a piesku. To som si už predpripravil, to máte možnosť vidieť v ďalšom mojom videu. A samozrejme budeme potrebovať nejaké tie rastliny. Emiamatus je úplne do keľu. Fakt sa neviem rozhodnúť, červený alebo čierny. Červený, čierny. Hodím si kockou. Čísla 1 až 3 budú červení a čísla 4 až 6 budú čierni. To akože vážne? Nevadí, mám ešte ďalšie kocky. Tuším. Obávam sa, že ani tieto kocky nevyriešia moju dilemu. Rozhodol som sa pre čierny, ktorý vie robiť taký výraznejší kontrast. Ten štrk tam bude mať za úlohu robiť takú drenážnu vrstvu ako keby. Prípadná voda pretečie na spodok. Opatrne tam dám vrstvu zeminy. Super. Na záver vyberiem také kúsočky dreva, ktoré by mohli vyzerať veľmi zaujímavo ako korene takého stromu. A tento peň starého stromu trošku porosím rozprašovačom opatrne a to, čo je na stenách, utriem. Kým to uzavriem, potrebujem tam nasypať nejaké chvostoskoky, aby tam nevznikala pleseň.